Takže toto video bude o sluchátka na budú, takže toto sluchátka sú iPhone na budú, takže ako tu vyzerajú, takže toto je sluchátka obudu, takže toto sluchátka takže toto sluchátka sú také, že na iPhone alebo na Android, takže to sluchátka sú dobré, sú super, takové sluchátka, vidíte, takové, vidíte, také, takže dávajte mi tu lajky, dávajte mi vedieť, že toto sluchátka sú super, sú veľmi tlakové, super, tu sú pôjdu, tu sa nabíja, vidíte, tu sa nabíja, tu sa dáva, takže toto sluchátka sú veľmi super, sú tlakové, pohodlné sú, veľmi dobré sú, super cena, tlakové sú, veľmi sú dobré, sluchátka, vidíte, také zberiem, také sluchátka sú veľmi dobré, tlakové, som veľmi spokojný, to je môj úľubný kus z Nemecka, takže som veľmi spokojný, že mám také sluchátka, takže koment, like, odber, veľa zanúti a veľa beri, takže sluchátka sú super, pohodlné, neviem veci dále, tak, až vám ako vyzerajú. Tak. Toto sluchátka sú super, pohodlné, tlakové. Takže tak. Takže dávaj tu komentáre, lajky a odbery. Sluchátka sú super, tlakové, biele, iPhony alebo napíš mi do komentára, aké ty máš sluchátka, alebo na kábel, alebo na Bluetooth, alebo také. Takže napíš mi do komentára. Takže dávaj tu lajky, dávaj tu odbery. Takže sluchátka super, tlakové, sluchátka sú tu dobré. Sluchátka super a tlakové. Takže toto video končím, robím ešte 5 videa, lajky a odber a čau.